Jaj, nádherné vianočné sviatky. Už Vianoce síce skončili, ale stále nový rok neskončil. No, a to nevadí, lebo každým rokom sa objavujú nové hoaxy o Five Nights at Freddy's. No, takže prvým hoaxom na našom liste je Fredbear. Veľa vecí už sa tu stalo, ktoré sa stalo, že o Fredbearovi, že ako vyzeral. A prvá verzia, ktorú očividne každý pozná, je prerobená verzia nášho milovaného Nightmare Fredbeara. No lenže nakoniec, keď vyšla Ultimate Custom Night hra, tak sa ukázalo, že Scott nám ukázal, ako vyzerá Fredbear. Takže hodím vám to sem, tie obrázky. Takže tak, dobre. Ďalší. Sparky the Dog. Kámo, nechápem, kto tomu veril. Ja úprimne som absolútne nevedel, že ja som ani nepoznal. Nikdy som ho nepoznal, až keď keď vyšiel FNAF movie a ukázal sa tam, tak teraz po celom internete všade tie Sparky. Ja som totiž toho nevedel o žiadnom Sparky the Dogovi. Nedozvedel sa o tomto hoaxi. Golden Toy Freddy. Actually, ja nechápem, kto tomu môže veriť. Lebo vo FNAF franchise nedostali sme v žiadnej hre viac než jedného tohoto Golden Freddyho. Normálne, že v Ultimate Custom Night je iba z dvojky ten Withered. Ináč, od toho nového studia som ešte nevidel Golden Freddyho. OK, nevadí. William Afton kostým, alebo aj kľudne robot. Akože nechápem na čo. Kámo, to je taká blbosť, kámo. Je to dokonca až populárne. Ja tomu nechápem, ako to môže veľa kto veriť. Seriózne, týpek, ktorý na Freddy Fazbear pizzerke v Totok pracoval a kľudne sa tam mohol ukázať sám, tak na čo by potreboval svojho vlastného robota? To už nedáva žiadny zmysel. A funguje to, že vraj na princípe ako Golden Freddy z dvojky. Candy. Neviem jeho meno. Je to z hry, ktorú nenávidím až doteraz. A v detstve som to nenávidel ešte viacej. Je to fan-made hra Five Nights at Candy. Úplná debilina. Asi potom... OK. A nechápem, že čo to aj byť na tom dobre. Charaktery sú úplný piece of... viete? A... proste nechápem tomu, že to môže byť populárne. Ale nakoniec sa to počíta ako hoax. Že vraj u nejakých bezmozgov ho vraj videli vo FNAF. OK. Nightmare JJ. Dávalo by to rozum, keď je vo FNAF 4 ten event Halloween, no nie event, proste update Halloween, že keď pridali Jack of Chiku, Jack of Bonnieho, Nightmare Balloon Boy, Nightmare, tu Puppet a Marionette a Nightmare Mangle. Tak by to dávalo logické zmysel, že by mohli pridať Nightmare JJ. A akože ja som na to tiež veril,
lebo dávalo by to dosť veľký zmysel. Phantom Bonnie. Je to dosť ďalšie rozšírený hoax, lebo sakra máme tam Phantom z jednotky, máme tam Phantom Chica je z jednotky a Phantom Freddy je Winnert? Kámo, teraz neviem. OK. Fredbear z trojky. Tento hoax vznikol určite, keď vydal Scott svoj prvý trailer na FNAF 3. A akože dávalo by to zmysel, keď tam bude William Afton s týmto so svojím Spring Bonnie suitom, tak akože mohol by to byť Fredbear, mohol by to byť asi ťažšia hra, no ale ten jej model je úplne že odporný. Dobre. Shadow Balloon Boy. No, Shadow Balloon Boy určite vznikol toto, zase keď bola dvojka populárna, lebo mali sme Shadow Freddyho a Shadow Bonnieho. Hej, ale ináč by bolo cool, keby ho nespravili ako Shadow Bonnieho, ale že by mu dali napríklad úplne takú tmavú modrú, alebo napríklad Shadow Freddy, na rozdiel od Shadow Bonnieho je fialový. Takže by mal aj, že by to viac dávalo zmysel, keby mal aj Shadow Balloon Boy svoju vlastnú farbu. Funtime Chica. Teraz bacha na to. Funtime Chica existuje, áno, lenže nedokážete zabiť. V Ultimate Custom Night a v tomto pokiaľ by sa v tom s ňou stretli v 6. A potom sa objavila aj v Ultimate Custom Night, kde počítame jumpscare, ktorý ťa zabije. Takže to je preto. A je teraz ten hoax. No neviem, či to ešte stále je. Withered Toy animatronici. To bolo zasa určite, keď ani nebol trailer na 3, tak povedali si, že že musí sa keď tu mali Withered animatroniko, ktorý bol aj dosť rozšírený. Kámo, jak mu to bolo napadnúť? Ok, to si našetríme na ďalší pár, lebo pokým neprestane vyrábať FNAF hry, tak dovtedy budú vytvárať sa hoaxy. A nebojte sa, sú to aj nejaký do security breach. A ďalšie také. No, lebo proste si mysleli hlavne o FNAFku, filme. Funtime Bonnie. Je to dosť veľká vec, ktorú ste určite vy nepočuli. A nedá to proste žiadny zmysel. Tento hoax hlavne už zdá sa mi, že vznikol skorej to potom, keď už vyšla FNAF Totok a Sister Location. Mohli si myslieť, že napríklad zasa na Vianoce napríklad by namiesto Funtime Foxy by dali tohoto Funtime Bonnieho, ale ináč to by bolo strašne cool, keby sa že by sa takto menili tí charaktery niekedy zasa. Phantom Toy animatronici.
Nemám žiadne ponatie. Prečo by to niekto sakra robil? Kámo, ľudia sú posadlí toj animatronikmi. Proste toto neudí sa im priestor v trojke, tak víš to, určite štvorka bude taká istá a budú tam Phantom Toy animatronici a určite nás bude mať ešte nervy Springtrap. Alebo možno, že to mali naplánované aj že by tam bol ten Phantom Fredbear. A henteho Golden Freddyho si to nevšimajte. Tá Golden Toy Freddyho. Fliptrap. Je to úplne, že divné meno. A táto vec sa už týka Security Bridge. Ne? A presne Ruin sa to týka. Kam dneska sa dostal strašne rage. Má to byť podľa mňa tá zlá verzia toho programu, toho Bonnieho, ktorý vlastne má tú využitosť toho, že vlastne on vlastne bráni nás pred tým, aby sme sa nedostali k Mimikovi. Ok, ja už musím končiť, lebo podľa mňa YouTube je to už ďaleko, ale tešte sa na part 2 a plánujeme ešte si zareagovať s vami na FNAF film 2 a 1. Tak, čus!